Dobrý deň, moje meno je Martin a v tejto krátkej videoprezentácii vám predstavím virtualizované počítačové učebne Nexineo, ktoré môžu zefektívniť digitálnu výučbu aj na vašej škole. Vitajte vo vyučovaní budúcnosti. Spoločnosť Nexineo sa od roku 2013 zaoberá vývojom, výrobou a dodávkou špecializovaných počítačových učební, ktoré v súčasnosti používa viac ako 300 000 študentov v Európe. Na tomto slajde môžete vidieť, ako vyzerá štandardná počítačová učebňa. Obvykle 20 až 30 počítačov v jednej učebni. Treba si však uvedomiť, že každý počítač obsahuje mnoho komponentov náchylných na poruchu, ako procesor, grafická karta, disky a ventilátor. Na každom počítači beží individuálny operačný systém a desiatky aplikácií a ich správa je časovo poriadne náročná, najmä ak má škola viacero učební. Životnosť laptopov sa pohybuje od 3 do 5 rokov a preto musí škola neustále investovať do nákupu nového počítačového vybavenia. A samozrejme každý počítač vyžaruje teplo, víri prach, vytvára hluk a takéto počítačové učebne nie sú vôbec vhodným prostredím ani pre študentov, ani pre učiteľov. Zoznámte sa s Nexineo. Virtualizované počítačové vybavenie, ktoré môže zefektívniť digitálnu výučbu aj na vašej škole. Ako môžete vidieť na obrázku, už nie je potrebné, aby mal každý študent samostatný počítač alebo laptop, ale postačí iba miniatúrna zobrazovacia jednotka Neo, ktorá sa jednoducho pripevní pomocou väsa uchytenia na akýkoľvek typ monitora a ovláda sa pomocou štandardnej klávesnice a myši. Výkon pre celú učebňu dodáva centrálny server NexiGo, ktorý je so zobrazovacími jednotkami Neo prepojený prostredníctvom štandardnej LAN siete a beží na ňom známy operačný systém Windows Server. Systém Nexineo je samozrejme možné jednoducho pripojiť na internet alebo do školskej domény. A takto elegantne môže vyzerať počítačová učebňa na vašej škole. Zobrazovacia jednotka Neo obsahuje dostatočný počet portov pre pripojenie periférií, monitora, LAN siete a jej priemerná spotreba je len 5 W. Vďaka tomu, že zobrazovacia jednotka Neo neobsahuje žiadne komponenty náchylné na poruchu, keďže všetko sa odohráva na centrálnom serveri NexiGo, poruchovosť zobrazovacej jednotky Neo je minimálna a jej životnosť dosahuje viac ako 10 rokov. Centrálny server NexiGo dodáva výkon pre celú učebňu. Jedná sa o strategický komponent učebne Nexineo a preto obsahuje vysokokvalitné komponenty od renomovaných výrobcov. Pre lepší grafický výkon sú v jednom serveri NexiGo použité dve grafické karty. Na serveri NexiGo je predinštalovaný operačný systém Windows Server a každý server je pred inštaláciou dôkladne otestovaný. Pre učebne, ktoré vyžadujú prácu s graficky náročnejšími aplikáciami, ako napríklad AutoCAD, Revit, Inventor a podobne, je vhodný systém NexiGo Performance. Pre bežné graficky nenáročné aplikácie, ktoré sa zvyknú používať na základných alebo stredných netechnických školách, je vhodný systém NexiGo. Pre zefektívnenie výučby vyvinula spoločnosť Nexineo pre učiteľov špeciálnu manažment konzolu Nexiboard, vďaka ktorej dokážu učitelia zo svojho miesta jednoducho a efektívne manažovať celý výučbový proces. Učitelia vedia jednoducho zdieľať svoju plochu na všetky žiacké monitory, vidia, čo žiaci robia v reálnom čase, dokážu im jednoducho posielať správy, rozdávať a zbierať zadania, blokovať USB vstupy, blokovať prístup na internet, prípadne prečistiť pracovné plochy. Ovládanie manažment konzoly Nexiboard je veľmi jednoduché a intuitívne a dokážu ju efektívne používať aj učitelia so základnými znalosťami práce s PC. K dispozícii je samozrejme aj manuál v slovenskom jazyku, kde je všetko zrozumiteľne vysvetlené. Ako už bolo z predchádzajúcich slajdov zrejmé, systém Nexineo prináša množstvo benefitov. Vďaka nízkej spotrebe zobrazovacej jednotky Neo, jej dlhej životnosti a minimálnym nárokom na správu prináša systém Nexineo vysoké úspory celkových obstarávacích nákladov. Hmotnosť zobrazovacej jednotky Neo je len 300 gramov, vďaka čomu dochádza k výrazným úsporám elektronického odpadu a vďaka nízkej spotrebe elektrickej energie aj k výrazným úsporám emisí CO2. Systém Nexineo je vhodný aj pre niektoré graficky náročnejšie aplikácie a je možné ho použiť aj v odborných učebniach. Zobrazovacie jednotky Neo nevyžarujú teplo, nevíria prach a nevydávajú žiadny hluk, vďaka čomu sú učebne omnoho zdravšie ako v prípade použitia klasických počítačov. Vďaka manažment konzole Nexiboard je proces výučby omnoho efektívnejší
a keďže zobrazovacia jednotka Neo neukladá žiadne dáta, ani na nej nebežia žiadne aplikácie, systém Nexineo je omnoho menej náchylnejší na kybernetické hrozby ako pri klasických učebniach. Spoločnosť Nexineo samozrejme ponúka školám komplexnú servisnú starostlivosť, systém Nexineo je na správu veľmi jednoduchý a dokáže ho efektívne spravovať aj IT technik so základnými znalosťami operačného systému Windows. Pokiaľ nedisponujete dostatočným kapitálom pre nákup novej počítačovej učebne, ale nevyhnutne ju potrebujete, je možné si učebňu Nexineo aj prenajať, a to s minimálnou odkupnou cenou po skončení nájmu. V strednej Európe má spoločnosť Nexineo viac ako 600 inštalácií a spoločne sme ušetrili tony emisí CO2 a elektronického odpadu. Na týchto obrázkoch môžete vidieť niektoré z našich inštalácií a podobným spôsobom vieme samozrejme vybaviť aj vašu učebňu. Na webovej stránke www.nexineo.com môžete nájsť ďalšie užitočné informácie o produktoch a spoločnosti Nexineo. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že vás naša prezentácia zaujala a budeme sa veľmi tešiť, ak aj vy budete patriť medzi našich spokojných zákazníkov.